Takže krátke video na to predné svetlo ledkové, čo som teraz poriešil z AliExpressu. Tlmené super, oproti tomu, čo bolo, tak toto tlmené naozaj krásne svieti a hlavne na široko. Dosť na strany to osvetľuje krajnice, proste veľmi sa mi to páči, pretože dosť jazdím okresky a ono to nie je sranda kvôli tej zveri. Ale čo som tak nejak tušil, tak proste tí Číňania nevedia urobiť diaľkové svetlo, pretože to svieti dosť nízko. Nevravím, je to zase lepšie, to diaľkové svetlo, oproti tomu starému svetlu, čo bolo, ale stále to podľa mňa nie je to, čo by to malo byť. No, je to lepšie a citeľne to je lepšie. Vidieť to aj na videu, myslím, a ja to reálne vidím aj na ceste. Ale oni to diaľkové svetlo mohli urobiť trošku, aby svietilo vyššie, pretože toto svetlo svieti silnejšie na krajoch a proste v strede je ako keby vynechané miesto a v strede svieti slabšie, čiže ono ide ako keby takto, nejak. Približne, aspoň v diaľke sa to javí. A keď zapnem svetlo diaľkové, možno, že teraz to ono není až tak vysoko, ako by som očakával. A na to, aby to diaľkové svietilo približne tak, ako by som potreboval, tak to tlmené musím dvíhať viac do hora. Ako išiel som teraz, neviem, možno 50-60 km som s tým prešiel, ale nestalo sa mi nejak, že by ma vyblikali vodiči, ale verím tomu, že mnohých to oslnilo a hlavne na takých tých cestách, kde proste idem do kopčeka, tak to musí byť brutál ísť oproti mne. A jeden kamionák ma vyblikal, ale jeden osobák ma tiež vyblikal. Pravdepodobne im to proste vadilo. Ale vravím, samotné svetlo za mňa celkom v pohode. Toto je teraz diaľkovým, toto je tlmené. A ešte si môžeme ukázať tie moje dve prídavné. Tie sú staré, asi 5-ročné, budem ich meniť za niečo novšie, na podobný štýl, ako je toto hlavné. Ale napríklad teraz zapnem prídavné a oni sa mi zapnú spolu s tým diaľkovým. Toto je akože úplne, že brutál v noci ísť na tomto. Teraz naozaj vidím, s tým pôvodným nie. To pôvodné halogénové to bolo úplne na nič. To staré ledkové bolo lepšie ako to halogénové, ale nebolo to, čo by som očakával, ale dajme tomu, odjazdil som s tým asi 3 sezóny, bolo to v pohode. Bolo to oveľa lepšie ako to halogénové. A teraz som natrafil na toto a toto je citeľne zas lepšie. Takže, no a mne toto je vhod, pretože ja dosť jazdím tak, že okresky. No a ono svieti tak, že vlastne tlmené svieti len ten stred. Teraz keď zapnem diaľkové, tak sa rozsvieti horná aj spodná časť. Tlmené len takto. Ono to aj dosť dobre vyzerá na tej motorke podľa mňa. Z diaľky a na tom mobile to asi až tak nevidno. Za tú cenu 90 €, alebo nejak tak to bolo s poštovným z Číny, je to dosť. Ale za mňa to vôbec nie je zlé. Ale ja som mal čiste dotkové svetlo, dovoz USA motorka. Neviem, aké paraboly majú európske, či sú o niečo inak robené, či svietia lepšie, to fakt neviem, lebo nemám s akou magnou tu na okolí porovnať, ale ako je to fajn. Ak niekto bude chcieť odkaz, tak dám odkaz na AliExpress, dá sa kúpiť. Prišlo, myslím, že píšu tam 14 dní
Podľa mňa prišlo za dákých 8 až 10. Tak dobrý večer, majte sa.